Je tu ďalší z série Anglicky s jedlým. Som v jednotke, kde sa bavíme o jedle, o pití, o zvieratách a čaká na tú prispôsobený tréning. The girl reads the newspaper. Dievča číta noviny. Hovädzie, beef. The girl eats a tomato. Dievča je rajčinu. Dievča, nie dievčata. To dieťa pije vodu. Child drinks water. They eat the food. Jedia jedlo. Ten muž je ryby. Man eats fish. Opäť hovec je tu. O, to asi nevšimu, či to bolo takýto istý tvar. Prasačie. To predsa je to iné. Prasačie. Dievčat a chlapci jedia. Boys and the girls. Je to naopak. The girls and the boys eat. He eats food. On je jedlo. Tí chlapci pijú mlieko. The boys drink milk. The women. Ženy. The women. Tak sa mi to zdá. Tá žena má dievčatá. The woman has girls. To je tá prasačina. S jednou chybou som na konci.